Tak ideálne by bolo, keby ten študent mal trošku analytického myslenia, zase nemusí to byť nejaký brutálny Einstein, stačí fakt človek, ktorý má rád možno matematiku, ani nie matematiku, ale skôr to logické myslenie, lebo toto nie je už o matematike, toto je skôr o tej logike. A ktorý chce prepojiť tú svoju logiku s tými ekonomickými vedomosťami, tak myslím si, že to je taký vhodný adept pre nášho budúceho absolventa. Prihlásila som sa sem pretože ma vždy zaujímala ekonómia, baví ma tento predmet, veľmi rada by som v budúcnosti manažovala ľudí, takže preto som si vybrala odbor manažment podniku. Záleží na tom, čo reálne v živote chcete robiť. Keď má niekto nadanosť a ide z tej strednej školy a vie sa uplatniť, tak reálne si musí zvážiť, čo mu tá vysoká škola môže dať. Mne osobne tá vysoká škola dala veľa, veľa ma naučila. Naučila ma prinajmenšom zvládať trému na prednáškach. To znamená, keď som musel spraviť nejaký projekt a naozaj ho odprezentovať pred plénom ľudí, myslím si, že bez predprípravy, akú sme dostali na škole, by som nebol schopný, alebo by som bol vytrémovaný, aby som nejakým spôsobom to nezvládol. Organizujeme množstvo netradičných prednášok, teda prednášok hlavne z praxe od ľudí, ktorí vedia povedať niečo k chodu napríklad spoločnosti, alebo aj k chodu štátu, pretože Fakulta ekonomiky a manažmentu nie je zameraná len na podniky a na ten manažment, ale je zameraná aj celkovo na tú ekonomickú stránku. To znamená, že ako funguje napríklad štát a hospodárstvo. Určite všetci počúvate televízne noviny a zaznamenávate tam nejaké informácie o nejakom raste HDP, o nejakých percentuálnych zmenách, o nejakých úrokových mierach. A to všetko sa vlastne počíta prostredníctvom kvantitatívnych metód. Samozrejme sú tam veľmi škaredé a ťažké vzorce. V prvom kroku ich musíme tých študentov trošku postrašiť, že áno, takéto vzorce sa kedysi počítali a proste máme ich a vieme o nich, ale v dnešnej dobe, modernej dobe, 21. storočí už máme na to funkcie, máme na to softvéry a vieme to vypočítať počítačom behom niekoľkých minút, ale dôležité je, aby sme to vedeli interpretovať. Takže v podstate tento náš odbor je zameraný na to, že človek, keď dostane do ruky nejaké údaje, dáta, dokáže ich nejako spracovať, zanalýzovať, urobiť z toho nejaké grafy, nejaké základné popisné štatistiky a vie povedať ostatnému pospolitému ľudu, čo som spravil, čo som získal, aké informácie. No a to sú vlastne kvantitatívne metódy v ekonomii, tak veľmi jednoducho popísané. Ponúkame v podstate 7 študijných programov na bakalárskom stupni štúdia. Každý si môže nájsť medzi nimi to, čo ho zaujíma. Máme predmety určené pre prvý stupeň, to znamená pre bakalárskych študentov, máme určené pre druhý stupeň, to znamená inžinierských študentov a takisto máme vlastne študentky ako doktorantky, ktoré teda sú v našej katedre. Čo je podstatné, z týchto študijných programov po skončení bakalárskeho stupňa štúdia môžu pokračovať na ľubovoľnom našom akreditovanom atraktívnom študijnom programe na druhom stupni štúdia. A máme tam veľmi zaujímavé predmety, ako napríklad podnikateľské riziko, finančné trhy, finančný manažment. Dokonca máme niekoľko zaujímavých projektov, napríklad v rámci krajín V4. Veľmi zaujímavá problematika súčasná, ktorá je riešená v odbornej, ale nejakom vedeckom okruhu, je to práve finančná napríklad gramotnosť. Tá tradícia je tu dlhodobá. 55 rokov sa musí prejaviť na kvalite výučby, na kvalite výskupnej činnosti aj na kvalite absolventov.